chystá sa na ďalšiu cestu. No ako to uňho býva zvykom, ešte nevie presne kam. Dobre. No, my teraz stojíme na také veľmi zaujímavej podlahe, by sa dalo povedať. Ona je protišmíková. Jednak protišmíková, jednak bezpečnostná. Bezpečná. No veď to je zhruba v podstate akože to isté, nie? Alebo nie? Nie celkom. Tak to je pani Rozália Deriová, KS Komfort Komárno. Dobré ráno. Dobré tak čo ráno. je teda rozdiel, že protišmíková a bezpečnostná? Tak vlastne účel použitia. Tak bezpečnostná podlaha vlastne využívaná práve na tých detských ihriskách slúži tomu, aby zabezpečila bezpečnosť detí v prípade pádu. Takže tlmi pády, tlmi pády zabezpečuje, aby teraz bolo čím menej úrazov na týchto detských ihriskách. A protišmikovosť je to samozrejme to isté, ale to sa využíva viac menej aj v rýchrych športoviskách. Teda nie len pri tých detských ihriskách, ale na balkónoch, na terasách. Že kde všade sa to dá využiť? V podstate vidím tu aj rôzne varianty toho. Tak sú to bezpečnostné povrchy, alebo ináč povedané dosky na detské ihriská, ktoré sú rôznej hrúbky. Vyrábajú sa z gumového granulátu. Toto je 20-ka napríklad konkrétne. Toto sa viacej používa napríklad na športové povrchy ako na detské ihriská. Na detské ihriská sa používajú rôzne variácie s týmto spodným rastrom. A tento raster vlastne slúži tiež na tlmenie nárazu, teda pádu. Ten je zo spodu, ale môže byť rôzny. Napríklad, tuto vidíme raster 15, tu sú také hladšie. Toto sa môže dávať napríklad na detské ihriská, kde je štrkový podklad. Čiže tuto je závislé od toho, že ktorý raster použijeme, že aká je spodná stavba. To znamená, že toto sa môže dávať na schutnené štrkové lôžko, kým tieto na betonové povrchy. V tom je ako hlavný rozdiel medzi týmito rastrami. Samozrejme, prevyrábajú sa v rôznych prevedeniach farby. Bežne sú zelené, červené, ktoré vidíme na tých detských ihriskách. Tieto sa používajú, toto sú s EPDM povrchom, tieto sa EPDM povrch, to je vlastne, keď sa pozrite na to, tak tento granulát, keď sa pozrieme na toto, tak je v jednom, tuto vidieť, že je to, keď je to rezané, tak je to vlastne čierne. To znamená, že farbené sú granule. V tomto je to akože syntetický kaučuk, tu sú farbené akože tá celá hmota, tá masa, čiže tu keď sa aj šúcha, to zostáva stále tá istá farba. A pričom tieto sa vyrábajú v obmedzenom farebnom prevedení. S EPDM povrchom sa môžu vyrobiť v akejkoľvek farbe, keď sa tu pozriete naozaj. A tieto sa využívajú viacej k rodinným domom na terasy, na balkóny. Tam je trošku aj tá estetika, aby to ladilo aj s domom, aj so všetkým okolím, celým tým okolím. No a vidím teda, že aj hrúbky sú rôzne. Ešte jeden taký materiál, tento vyzerá trošku Tento je úplne iný, tento je vlastne viac menej ako podložkový materiál. Tento materiál, čiže na to ešte potom niečo áno, na to pôjde ide ešte napríklad do fitnessu, na to pôjde povedzme ten špeciálny, ten povrch ako hladký, teda aby to bolo do telocviční, do fitnessu, čiže nie tento pôroditý granulovaný materiál, ale hladký. Takže to sú tie PVC povrchy. Ešte by ma zaujímalo jedna, že ako sa s tým pracuje, že to sa len tak nejak poukladá na zem, alebo nejak sa to fixuje? Je to tiež rôzne, čiže pokladá sa podľa toho, že ktorý materiál použijeme. Pokiaľ použijeme tenší materiál, ten sa musí lepiť. Materiál do hrúbky 15 neleží vlastnú váhu, nie je dostatočne ťažké na to, aby to ležalo. To znamená, že musí sa prilepiť k podkladu. Betón musí byť v každom prípade betón alebo asfalt alebo niečo tvrdé. Napríklad na tej terase by to bolo celkom na terase úplne vhodné sú tieto a takisto sú rôzne tie, akože sú formy ako zámková dlažba, teda toho tvaru, čiže vyzerajú naozaj ako zámková dlažba klasická, ale predsa je to ako, a sú to zámkové dosky, spájajú sa ako väčšie kusy, čiže nie je problém s ukladaním. Tieto dosky na detské ihriská sa ukladajú buď lepením, alebo sú predvrtané a s políkmi sa spájajú. Čiže tam je to veľmi jednoduché pospájanie už týchto. A nie je ten materiál citlivý na niečo, neprekáže mu mráz, dážď, slnko, niečo také? Nie, sú odolné voči poveternostným podmienkám od minus 40 až do 80 stupňov krátkodobo, samozrejme nie niekoľko mesiacov, ale krátkodobo. Ale takisto je odolné aj voči chemikáliám a takisto nie, keby to malo stáť, teda voleje, ale používa sa dokonca aj na chody do garáže napríklad. Využívajú sa tie betonové plochy, že súčasne ako hracie plochy pre deti a súčasne sa zakrie ten betón akože na dvore. Má to naozaj také univerzálne použitie. Dobre sa potom chodí, je to mäkké a áno, človek sa cíti. Je to hlavne bezpečné, čisté, absolútne bezúdržbové. No a keď už sme teda na tých balkónoch a terasách, tak tie bývajú skrášlené, aj tak podobne ako tá naša, ale teraz nebudeme, ale o kvetoch, ktoré mám teraz na mysli, sa rozpráva Janka s našimi kvetinami.